Taký vtip, kedysi som počul, ako bolo spojenie medzi lietadlom a tou vežou, nie strážna, ale aká je to tá, skrátka tá dispečerská, a z lietadla sa ozvalo, co je v Boeing 70. Prosím vás, čo máme robíte? Pilot je úplne ožeratý a navigátor tiež tu leží. A z veže sa ozvalo, a kto je pri aparáte? Tu je automatický pilot.